Vítajte v našom podcaste DSA. Vítajte v našej najnovšej epizóde podcastu Nepoučiteľná učiteľka. Dnes sa budem venovať téme, ktorá je stále aktuálnejšia a zaujímavejšia, a to duálnemu vzdelávaniu. Mnoho študentov dnes zvažuje možnosť získať praktické skúsenosti už počas štúdia a duálne vzdelávanie je jednou z ciest, ako to dosiahnuť. Aby sme sa dozvedeli viac o tom, čo toto vzdelávanie prináša a ako funguje v praxi, pozvali sme si do štúdia študentov súkromnej strednej odbornej školy Polytechnickej DSA z Nitry, Samka a Mareka. Títo mladí muži nám poskytnú jedinečný pohľad na to, ako vyzerá život študenta v duálnom vzdelávaní, a druhý nám dá zasa pohľad študenta bez duálneho vzdelávania. Ahojte, chlapci. Dobrý deň. Dobrý. Tak chlapci, poďme si najprv predstaviť vašu školu. Aké odbory ponúka vaša škola? Tak naša škola ponúka mnoho odborov, ale také najlepšie sú asi programátor CNC strojov, programátor zváracích robotov, mechanik, mechatronik, elektrotechnik a tak ďalej. Na to máte aj prispôsobenú vašu veľkú novú halu, Áno. v ktorej máte plno strojov. Marek, ty si dualista. Si tretiak? Na strednej škole, áno. Si v duálnom vzdelávaní už od prvého ročníka. Áno. No a ako by si opísal tú cestu k tomu duálnemu vzdelávaniu tvoju? No, cesta k duálnemu vzdelávaniu bola taká, by som povedal, že jednoduchá. Prišla jedna firma s názvom Foxconn, ktorí vyrábajú televízory. Predtým vyrábali aj PlayStation a takéto veci. Prišla k nám ako si spraviť taký konkurs na žiakov a bolo to tým štýlom, že každému žiakovi rozdali testy, že aké majú schopnosti, že čo vedia, potrebovali si overiť ich schopnosti, že akí sú. Aké majú zručnosti. Aké majú zručnosti, tak. A tak som vyplnil test, potom som išiel odovzdať a ešte mi dávali pár otázok, že či som niečo robil akože aj doma, niečo vlastné, či som spájal káble alebo také nejaké otázky, že či niečo vieme, či sme niečo schopní. A tak som to spravil a potom ani ako o mesiac mi dali vedieť, že ma prijali, tak som bol veľmi rád, že môžem ísť aspoň takouto cestou duálnou, keď som si to už vybral. Bolo to super. Samko, ty nie si dualista. Prečo? U vás na škole je možnosť vybrať si, buď chcem byť v duálnom vzdelávaní, alebo nechcem. Aká je tvoja cesta, že si do duálu nešiel? Ja som tiež vyplňal testy ako Marek, bol som na výberovom konaní, ale bohužiaľ ma nezobrali. Nespĺňal si ich kritériá. Jasné. Čiže tam sa hlásilo viac žiakov, ako mohli prijať do tej firmy. Dobre, Marek, podľa teba, aké sú hlavné výhody duálneho vzdelávania? Čo myslíš? No asi tou hlavnou výhodou by som nazval, že finančná výhoda, že ako pre študenta. Akože ďalšie výhody by som povedal, že sa tam viac človek naučí pri tých ľuďoch, keď ich tam vidí, že ako čo robia, ako fungujú stroje, ako sa skladajú napríklad telky, ako v tom Foxconne. Tak asi to je tá hlavná výhoda, že tá finančná, že ten študent predsa, keď má nejaké to vreckové, tak si môže ešte prilepšiť s tým finančným. A koľko je také vreckové v duálnom vzdelávaní? No záleží to podľa ročníkov. Napríklad v prvom ročníku sme to mali, tuším, nejakých 60 eur. Na mesiac? Na mesiac, áno. A to sme tam chodili, že raz do mesiaca, a ostatné sme chodili do školy na prax, ale tak teraz v druhom ročníku sme dostávali nejakých 70 eur. A potom, teraz, jak sme v treťom ročníku, tak dostávame okolo tých 110 eur. Ale aj tak záleží to, tak tá suma vyplácaná podľa známok. Takže sú tam dôležité známky, aký má človek priemer, a bolo to tak, že ste museli mať priemer do 2, aby ste mali 100% výplatu, a potom sa to znižovalo, že napríklad keď ste mali pod 2, tak už sa vám nejaké percentá odratávali a mali ste menšiu a menšiu výplatu vyplácanú tou firmou. A ty si mal vždy 100%? No, ako sa zadarilo kedy. Nebola to vždy 100%, ale tak akože. Čiže v danom mesiaci spočítali priemer všetkých známok zo všetkých predmetov, či len z praxe? Zo všetkých nie, len nie z praxe, ale ešte z takých napríklad, že technické kreslenia. Čiže z odborných predmetov. Zaujímavé. Samko, ty si išiel teda na tie pohovory a išiel si len do tej jednej firmy, do ktorej bol Marek, ten Foxconn? Nie, ja som bol aj v Jaguari. Áno. A ešte Milbaveri. A vaša škola má
koľko partnerov v duálnom vzdelávaní, viete? No, Alebo koho? tak najvýznamnejšími sú Jaguar, Milbauer, Matador, Foxconn tam je spomínaný, Fanuk, tuším. Fanuk. Ako prebieha taká prax v tej firme? Každé ráno dostaneme svoje oblečenie. Bez toho nemôžeme sa dostaviť ako do tej našej duálnej miestnosti, kde to všetko prebieha. Tam nám potom dajú inštrukcie, že čo máme robiť, vysvetlia nám a podľa toho sme potom hodnotení aj na konci dňa, že čo sme všetko splnili, čo sme všetko spravili akože za celý ten deň, tak dostávame aj známky. Čiže máte tam vlastného majstra, ktorý sa o vás ktorý sa nás stará, ktorý vás aj známkuje, hodnotí. Hodnotí, áno. Jasné. Ako tu v škole. Normálne, reálne tam aj pracuješ tak, ako pracujú zamestnanci? No, je to niektoré dni tak, že si nás zoberú aj reálni zamestnanci a berú si nás so sebou na nejakú linku a spracujeme aj s nimi, že im pomáhame. Akože nemôžeme my fyzicky robiť, lebo to nám ešte nedovolia, keby sa niečo stalo. A tak sledujeme ich a pozeráme sa, že ako čo sa dá robiť a vieme im pomôcť niečo vymeniť po prípade, ale tak nemôžeme my sami robiť. Obsluhovať linku, jasné. Áno. Ovplyvňuje toto duálne vzdelávanie tvoj každodenný život? Povedal by som, že ani nie, že je to isté, ako keď sa chodí do školy, ale tak ako... Je to tam tak isto časovo, ako chodím, že napríklad do školy. Koľko si tam hodín? 7 hodín som, ako v škole, tak aj vo Foxconne. Máte tam aj obed? Máme tam aj obed, ktorý nám prepláca firma. Odporúčil by si duálne vzdelávanie aj ostatným študentom alebo našim poslucháčom? Určite, že by ste to mali vyskúšať, lebo je to dobrá vec. Duálne vzdelávanie naučí to veľa. Zarobia si, samozrejme. Jasné. Aj možno nejaké kontakty naberú? Kontakty naberú, samozrejme sa tam spriatelia s tými ľuďmi. Veľa ľudí spoznajú. A myslíš, že je potom výhodné, keď by si už zmaturoval a teda nešiel by si napríklad na vysokú školu, ale chcel by si ísť do zamestnania, tak skôr ťa budú prijímať ako dualistu z ich firmy? To je jasné, je to aj v podmienkach, že prijímajú toho, kto u nich robí, že len tam je v podmienkach také, že príjmu, ak nebude mať horšie vysvedčenie ako 2. Z tých odborných predmetov. Z tých odborných predmetov. Ale je tam zaručené to, že vás zoberú, ako keď by tam niekto išiel len tak z inej roboty a že nie. Že dajú prednosť tebe. Áno, prednosť. Super. Samko, ty? Chcel by si ísť na vysokú školu, ty? No, jasné, v pohode, kľudne. Teraz študujete mechanik, mechatronik, obidvaja ste tretiaci, čiže jeden chce ísť do zamestnania a druhý by chcel ísť na vysokú školu. Akú? No tak asi technickú, keďže mám technický odbor. A baví ťa? No tak ako kedy. A čo ťa najviac baví na technickom odbore? No tak akože všetky predmety aj prax sú super, keďže máme skvelých učiteľov, aj majstrov. Takže je to tu výborné. Takže všetko ma tu baví. Marek, ak by si mohol niečo zmeniť na tom, ako je duálne vzdelávanie teraz organizované, čo by to bolo? Fúha. Zvýšil by si platy? Zvýšil by som platy študentom, áno, samozrejme. No a čo by som také tam zmenil? Tam sa nič ani také akože... Nič by som nemenil. Všetko tam je tak fajn, že všetko majú dobre premyslené. Čiže celá tá organizácia je podľa teba dobrá? Áno, celá Nemá organizácia. Nejaké také medzery, alebo čo, to je super. Nemá to žiadnu medzeru. A máš nejaké rady, ktoré by si dal študentom alebo budúcim dualistom, čo by mali napríklad na tých pohovoroch, čím by mali zaujať? Pohovorom, no že mali by sa trošku, keď by išli na ten technický smer, tak aspoň trošku už venovať pred tou školou, tomu technickému. A to je čo napríklad? Ty si sa čomu venoval? Ja som sa venoval napríklad tým takým, že káble spájať, že ako čo funguje, napríklad spajkovanie, presne, také veci, že spajkovanie. Tak aj oni by mali trošku vedieť napríklad, čo už ako, keby už išli na ten pohovor. Ale tak určite im odporúčam, aby išli na ten pohovor, lebo si myslím, že je to dobrá vec, že si je privyrobia, nemajú tam nič akože zložité, že by to nezvládli, alebo tak. Keď si niekto verí, tak samozrejme, že to zvládne, ako ja. A musí mať hlavne chuť učiť sa nové veci. Áno, chuť učiť sa, no. Kto sa nechce učiť, tak
Tak to nie je pre ňoho. Asi mu to nepôjde, no. No jasné, veď keď je tam aj ten priemer, tak to je... Ten priemer, no, to tam je najdôležitejšie u nich. Bez priemeru nemá peniaze. Jasné. A Samko, u teba na známky tak nepozerajú? Nie. Na mňa vôbec. Učitelia, myslím. Ale ty máš určite dobré známky, že? Ja som tak v pohode. Do 3. Samko, keby si išiel robiť pohovory opäť a znova, čo by si zmenil? No tak určite by som sa na ne napríklad aj viac pripravil, keďže už by som asi tak vedel, že čo sa tam budú pýtať. Takže asi to. A čo sa tam také pýtali? No, tak dali nám tam nejaké logické skladačky poskladať a vyplňali sme test o zručnostiach z tej oblasti, na ktorú sa tá firma smeruje. Ktorú chce u tých zamestnancov mať. Ja vám ďakujem, chlapci, veľmi pekne za rozhovor. Verím, že ste budúcim študentom či vašej školy, alebo budúcim študentom, ktorí sa dajú na duálne vzdelávanie, trošku otvorili oči a rozhľad a vedia to z pravej ruky. Tieto všetky informácie. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa uvidíme my čoskoro opäť v Nitre a budeme sa hlavne počuť a vytvárať všetky mediálne kontenty, ktoré máme naplánované. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem aj my.